Pekný podvečer všetkým športovým fanúšikom. Opäť po týždni vítajte v ďalšej športovej diskusii, ktorá dnes nesie príhlastok Bežecka. Pozvanie do nej prijal športovec, pre ktorého asi slávna Millerovka po schodoch nadobúda úplne iný význam ako pre väčšinu nás smrteľníkov. Je to extrémny bežec Tomáš Čelko. Tomáš, ahoj, vítaj v našom štúdiu, vítaj v raji. Ahoj, ďakujem za privítanie. No tak budeme sa dnes baviť, alebo teda aby sme to trošku rozvinuli, že extrémny bežec, tak skús nám povedať, že čomu sa to vlastne ty venuješ pre divákov, ktorí nevedia? Ono je to tak celkom aj ťažšie pomenovateľné, pretože behám vlastne všetko, kde sa prekonáva nejakým spôsobom nadmorská výška. Takže či sú to schody v budovách, alebo výškové budovy, alebo iné stavby, ale sú tu aj krátke kopce alebo behy do vrchu. Na tie úplne dlhé behy do vrchu sa ešte nejak zatiaľ nechystám, ale ako náhle je to nejaký krátky šprint, ako napríklad výbeh na Skokanským mosti, lyžiarský Mamuti, tak takéto veci. Na Štrbskom plese? Na Štrbskom plese sa som už tiež bežal, akurát tam sa nebeží až úplne na vrch. Jasné. V čom je možno ten šport iný, alebo teda špecifickejší oproti klasickému behu, alebo teda vytrvalostným disciplínám a podobne? Tak je to, dá sa povedať, rýchlostno-silová, ale z veľkej miery aj vytrvalostná disciplína, pretože aj keď nie je v tom ponímaní ako maratóny alebo niekoľkohodinové behy, alebo najdlhšie behy do schodov, konkrétne čo sa behajú, tak trvajú okolo 16 minút. Prekonáva sa tam výškový rozdiel asi 500 metrov výškových, takže je to skôr taký silovo-vytrvalostný, alebo tá špeciálna rýchlostná vytrvalosť tam používa. Tak to je pomerne krátky pretek, to máš rýchlo potom. Je to pomerne krátke, ale boli to o to viac. Čo máš v tejto sezóne možno za sebou, pretože dostaneme sa aj vlastne k tým výsledkom, alebo teda tvojmu postaveniu v svetovom rebríčku, ktorý je úplne neskutočný, dá sa povedať. Tie také top úspechy možno z tohto roka, alebo aj celkovo z tvojej kariéry, ak by si ma mohol nejak prezradiť. Jeden z najväčších úspechov bol po narovinu minulý rok, keď sa mi podarilo vyhrať pretek Red Bull 400. Keď sa vlastne beží 400 metrov. Myslím v Českej republike. Teda vyhral som aj v Čechách, aj v Rakúsku Bischofshofene. Keď sa naozaj beží Mamutí mostík, čo je 400 metrov dĺžky a je tam asi 150 metrov prevýšenia a beží sa presne v protismere, jak skáču lyžiari na lyžiach. Tak to naozaj bola veľká akcia a to som veľmi rád za minulý rok, čo sa podarilo. Ale všeobecne, keď to dám úplne za celú kariéru, tak určite tretie miesto na Empire State Building a tento rok sa mi podarilo byť tretí na Eiffelovej veži. Ako možno vyzerá taká príprava tvoja alebo tréning na takéto podujatia? Tak príprava, ja by som nepovedal, že je nejak špeciálna oproti iným bežcom alebo športovcom, pretože každý športovec sa musí pripravovať. A je tu nejaký cyklus, keď na začiatku sezóny sa pripravujeme objemovo, robíme tie väčšie veci, viac kilometrov sa nabeháva, väčšia alebo dlhšia doba času sa trávi na tréningoch a postupne sa to mení. Čím bližšie som preteku, tak potom je to špecifickejšie a to, čo ja robím, sú tie krátke behy do schodov. Behaš teda do schodov, na to som chcel nadviazať, to znamená, že trénuješ niekde v panelákoch? Alebo teda schody v takom počte, ako ich ty zdolávaš, kde sa možno dajú na Slovensku nájsť a podobne? Ako to teda zostavuješ ten tréning? Áno, dá sa povedať, že behám aj v panelákoch. Som do Soliniek, takže tu máme 8 poschodový panelák, takže už sa stalo, že som išiel v jednom tréningu naozaj 30 krát. Tak susedia majú rádi. 8 poschodový, áno. Už sú zvyknutí, keď som tam bol, tak aj sa stalo, že ma niekto na tých schodoch vidí, alebo za tú hodinu, keď na ten schodoch človek je, tak ho niekto stretne. A možno problém, keď niekto umýva schody. Treba to vychytať, lebo obyčajne to potom šmíklavé. Bavili sme sa pred reláciou o tom, ako vyzerá aj tá tvoja príprava z pohľadu stravy a podobne, pretože si tú líniu predsa musíš strážiť, podobne ako neviem, cyklisti a tak ďalej. Čo Veľká noc? Máme ju za sebou. Aké to bolo pre teba? Ťažšie ako absolvovať preteky na Eiffelovke? No, je to hrozný prúser, či sú to Vianoce, Veľká noc, svadby, alebo čokoľvek iné, človek vidí pred sebou tú kopu tých koláčov a tak ako strašne by si chcel dať, ale no, musí sa vybrať, no, vyberám naozaj čo zjem, čo nezjem, snažím sa menej toho sladkého alebo toho jednoduchého cukru rafinovaného, tak tam to bolí, pretože ten cukor mi chutí a mám ho rád a musím sa ovládať. Radšej na roviny poviem, radšej by som behal, niekde trénoval, ako nejedol. Keď sa pozrieme na ten
tento ročník, túto sezónu. Už som pripomenul teda, alebo spomenul ten Paríž. Čo všetko máš tento rok za sebou a čo ťa možno ešte čaká, na čo sa pripravuješ? Tento rok bol naozaj ten Paríž, to na Eiffelovú väžu sa beží, tam som bol tretí, čo som veľmi rád a je to, dá sa povedať, jeden z mojich naozaj top úspechov, aj som na ne hrdý. A bol som ešte v Taliansku na začiatku roku, tesne po Troch kráľoch, sa bežalo pri Ríme, Torre Ponti a tam som vyhral. A ešte ďalší veľmi pekný pretek bol taká manifestácia alebo ukážka Tavraningu, šport, ktorý robím, bolo v Abu Dhabi, tam som bol druhý a ďalší pretek v podstate bola tá Eiffelovka, takže tam som bol tretí a perfektná paráda. Myslím, že tam ten čas bol niečo okolo 8 minút. Ty si stíhaš aj užitie destinácie, do ktorých, lebo dávaš tu naozaj neskutočné metropoly svetové. Keď zavítaš do nejakej, stíhaš si to tam trošku užiť z pohľadu také nejaké turistiky alebo nasať celkovo to, čo sa tam nachádza, alebo je to o tých pretekoch len? Tak no je to ako kedy. Niekedy tam naozaj idem na víkend, že v piatok po robote odlietam, v sobotu je pretek a v nedeľu večer už som doma. Ten leden niekedy trvá naozaj 10 hodín. Takže si to v podstate nejak ako zásadne tie metropole neužívam, ale snažím sa vždy aspoň niečo si pozrieť, keď tak aspoň po tom centre sa prejsť, ďobí si to a nejak to vidieť. Ale vo všeobecnosti tam naozaj prídem, spím, bežím pretek a ideálne hneď po preteku letím naspäť alebo bežím, čiže ani ma jetlag nedobehne. A skúšam to ešte odbehnúť skôr, ako to príde. Tak s tou kondičkou a tými časmi, čo dávaš, tak nemôže dobehnúť. To má čo robiť, no. A na také tie výlety naozaj není ani čas, lebo mám prácu normálnu, takže treba ísť do roboty a toľko dovoleniek nemám, aby som si mohol vždy vrať týždňovku a na týždeň ísť niekde. Patríš v podstate v tomto športe medzi svetovú špičku a teraz si povedal, že pracuješ. Tak ako sa to dá nejako spojiť a ak môžeš prezradiť, že čomu sa tak venuješ v práci? Ja som v práci, mám na starosti český a slovenský trh pre nezávislých obchodníkov, ktorí sme spojení do nákupnej skupiny Šport 2000. A ja im vlastne vybavujem alebo zabezpečujem tie nákupné podmienky a mám na starosti ďalších x vecí. A mám to skúbené tak, že zamestnávateľ celkom dosť toleruje to, že cez obednú prestávku si môžem odísť za 2,5 hodiny trénovať a potom samozrejme o to dlhšie pracujem po obede, takže Spravili sme trošku teraz takú skrytú reklamu, tak možno niečo aj vybavíme pre našu reláciu. Dobre, už som teda pripomenul, teda spomenul, že patríš medzi svetovú špičku, čo je absolútne neuveriteľné, pretože myslím si štvrtý v tom svetovom rebríčku aktuálne. Sú tam aj ďalší Slováci, všimol som si, že hneď piatý za tebou je takisto zo Slovenska pretekár, takisto tam máme ženu veľmi úspešnú. Ako sa ti vôbec podarilo preniknúť v tomto športe naozaj medzi tých najlepších? Lebo to je neskutočné z pohľadu Slováka. To by som asi aj rád sa vedel, ako sa mi to podarilo, ale je tam v podstate jasne napísané, alebo sú jasne dané pravidlá toho rebríčka, keď sa berie rovnako ako v tenise za posledných 365 dní 8 najlepších výsledkov. Uh-huh. Keď preteky sú rozdelené aj podľa hodnoty bodov alebo podľa hodnoty toho preteku. Čiže ty absolvuješ vždy akože tie najvýchytanejšie, pretože všimol som si, že vo apríli je 20 pretekov v rámci teda toho svetového nejakého pohára alebo teda série týchto podujatí. Tak ako si ty vyberáš možno tie... Vyberám si to naozaj podľa toho, keď viem, že majú tých najviac bodov. Najviac bodov je 240 za pretek. A sú vlastne 240-ky, 200-ky, 160-ky, 120-ky, 80-ky. To sú tie lepšie hodnotené. A potom sú tie ubytené obyčajné, alebo tie základné, to sú nejaké 40-ky, 60-ky. Takže sa naozaj snažím chodiť na tie, kde je tých bodov najviac. A no sa to podarilo, nejakým spôsobom sa na to pripravujem, trénujem a som rád, že tie tréningy vlastne fungujú. A ďaká tomu môžem tie výsledky podávať a potom tie preteky stačí obísť, povyhrávať ich a tie búry to naskáču, no, takže je to asi tak. Čo ešte chýba k tomu, aby si možno dal dole tých najlepších v tom rebríčku, alebo teda celkovo vyhral? Aby som to celkovo vyhral, aktuálne by som v podstate musel naozaj byť najlepší, musel by som tie preteky vyhrať, tých 8 veľkých pretekov by som fakt musel vyhrať, čo mne sa z týchto 8 naozaj tých najväčších na svete sa mi podaria vyhrať tak 2 alebo 3, potom som väčšinou druhý alebo tretí. A potom by mi k tomu chýbal určite nejaký silný sponzor, ktorý by mi dokázal práve sponzorovať ten pretek, aby som išiel na ten veľký pretek, ktorý je aj v Taipei napríklad, alebo fakt v Bogote, alebo v Amerike, alebo niekde inde v Číne. Čiže tie peniaze sú zrejme dôležité, ty si to ako financuješ sám, dá sa povedať? Z veľkej miery sám si to financuje, mám nejakého sponzora na vybavenie.
a povedzme doplnky výživy. A potom tú finančnú stránku nám veľmi pomáhajú organizátori pretekov, alebo tá Svetová federácia TAV Running, kedy je na tom, na základe rebličku je napísané, kto je na ten pretek pozvaný, ale tá pozvanka neznamená, že mi zaplatí organizátor úplne všetko, ale dá mi napríklad príspevok na letenku 400 alebo 300 eur dá cez pol sveta, takže tam... Dá sa povedať, že v veľkej časti tých podujatí končíš top 10, top 5. To znamená, že tam tiež fungujú nejaké prémie, podobne ako v tenise alebo tenisových turnajoch za teda tieto umiestnenia? Je to presne tak, väčšinou to teda je pre prvých troch tie prémie, ale sa mi to nejak darí to vždy získať, aby to bolo aspoň trošku rentabilné a potom sa dá ísť ďalej. No. Máš nejaký top zážitok možno zo sveta, teda pobehal si ho, teda už dá sa povedať, že naozaj vo veľkej miere, tak čo ti tak utkvelo pamäti, možno aj také netradičné z návštevy niektorého takéhoto veľkého mesta? Tak úplne najviac zo všetkých týchto pretekov, v podstate nebol to zážitok zo schodov priamo, ale keď sme boli v Bogote, tak sme sa boli potom preklusnúť cez mesto a ide sa tam rôznymi oblastiami, keď človek ide z centra, kde obyčajne bývame v tých veľkých metropolách, je to vždy bezpečné, keď je človek v centre. No ale keď je človek bežať, tak beží 10-15 km a dostáva sa na kraj mesta, tak na kraji toho mesta v podstate tej Bogote sú nejaké slamy, dá sa to tak nazvať. A na nás zautočil taký menší rottweiler, v úvodzovkách menší. A dostal počumaku, no neviem prečo, ale nejak sme sa jednoducho, sme mu dali do nosu, tak na nás skočil a to nás asi zachránilo, taká nejaká reakcia rýchla prišla. Tak to nebola to úplná sranda, no. Chcel ti asi pomôcť trošku zlepšiť tie tvoje tréningové časy a ponáhľať ťa. Reakcie a rýchlostné vlastnosti chce určite podporiť, no, aby sme sa zlepšili. A... Možno tak trénujú Kolumbí bežci, takže nikto nevie. Asi, no. Myslím, že si nespomenul, čo ťa čaká teraz v tej ďalšej sezóne, alebo ten najbližší tvoj program, aký bude z pohľadu teda ďalších podujatí? Aktuálny program máme v polovičke júna. Sú v Číne, v Guangzhou, sú majstrovstvá sveta behu do schodov, kde som vlastne nominovaný a pozvaný, tak by som sa rád na to pripravil, snad to všetko podarí. A potom určite v priebehu leta, júniu, augustu práve veľké preteky Red Bull 400, čo je už teraz tiež veľký seriál svetový, práve v tých mostíkoch sa behá, skokanské mostíky. Za akým možno cieľom pôjdeš na majstrovstvá sveta? Tam to bude náročné, pretože to je pretek, ktorý je veľmi dlhý tiež. Je to 500-metrová budova, tam sa bude bežať okolo 16-17 minút, čo nie je úplne moje sústo. A no tam by som chcel byť do tej prvej peťky, keby sa to podarí. Žili, nemáš motiváciu, Peter Sagan dvojnásobný šampión, takže by sme veľmi radi privítali ďalšieho možno. Bolo by som rád, bolo by to super. Ty si ale teda preskočil k tomuto športu, myslím, z atletiky, tej sa ešte venuješ v nejakej miere? Atletiku robím, atletika je základ, bez nej by to vôbec nešlo. Stále som vedený v Slavii Žilinská univerzita, atletický oddiel, takže naozaj v atletike som. Snažím sa chodiť aj majstrovstvá Slovenska každý rok. Už som presedal, ja som behal kedysi 400 prekažky. Presedal som na trošku dlhšie veci, lebo tie schody predsa len sú viac na tie, povedzme, stredné trate ako tie krátke šprinty. Takže snažím sa aj v atletike robiť tie dlhšie veci, 1500 alebo 3000 metrov cez prekažky, tak snad to bude. Snad to bude dobré a nejaký ten osobok aj tento rok ešte prihodím. Používaš niekedy v osobnom živote výťah? To bola otázka na kameramana, keď sme sem teda išli do štúdia. Ale občas sa to podarí, že ho použijem a je to vždy príjemné, keď človek nemusí stále iba trénovať, ale naozaj sa snažím, aj keď idem na nejaký úrad alebo niekam, tak idem pešo po schodoch väčšinou. V mojom prípade to príslovie, že jedna noha sem, druhá, teda tam, druhá späť, tak naozaj takisto má úplne iný význam. Áno, áno. Okrem teda toho, že aktívne športuješ, tak sa venuješ v podstate aj organizácii podujatí, konkrétne dvoch tu v Žiline. Skús nám možno trošku porozprávať o tomto, že prečo si sa rozhodol usporiadať to, o čom povieš. V Žiline naozaj robíme dve podujatia. Jedno je Žilinské vežebeh do neba. Tento rok je to Opel Autotyp beh do neba. A je to vlastne klasický beh do schodov, je to taký na slovenské pomery, alebo všeobecne na európske a svetové pomery, je to naozaj šprint, je to 1,5 minúty behu, keď sa beží 23 poschodí na Eurohomestar. A tento rok to už bude 8. ročník, ale 9. raz, čiže 9. krát to budeme, 9 rokov po sebe to organizujeme.
A sú to bude možno tento ročník taký iný? Sú to majstrovstvá Slovenska behu do schodov. Bude to určite aj finále Československého poháru behu do schodov, keď budeme nejakých 7-8 pretekov dohromady, u nás bude finále v Žiline, predbehneme Prahu napríklad. A malo by to byť iné, všetko nasvedčuje tomu, že to budú aj akademické majstrovstvá behu do schodov, čiže privítame hrbu študentov, čo som strašne rád, lebo nás oslovili zo Žilinskej univerzity, či by sme to nespojili takýmto spôsobom. A mohlo by to byť super, lebo aspoň sa u nás dozvedia aj ďalší mladí a potom budeme môcť na tie preteky chodiť spolu. A budú menej používať výťahy. Bude zdravší, bude jednoducho, budú mať väčšiu radosť zo života, keď sa budú hýbať. A... Možno teda, čo sa týka toho druhého podujatia, keďže sme hovorili o dvoch, tak je to Žilinský polmaratón, ktorý má v podstate, je stále čerstvým podujatím, dá sa povedať, tak čo v rámci neho tento rok pripravuješ? Žilinský mestský polmaratón je naozaj mladé podujatie, teraz tu bude tretí rok a chceme ho naozaj približiť úplne všetkým, aby to nebolo vyložené len pre vytrvalcov alebo len pre na druhú stranu nejakých ľudí, ktorí to nerobia vrcholovo, ale chceme zavolať tých našich najlepších slovenských bežcov, aby sem prišli. Tak uvidíme, ako môžeme spomenúť nejaké meno, že kto by sa tu mohol objaviť teda už na jeseň? Už nám slúbil Juro Vitko, ktorý je náš aktuálne najlepší maratónec na Slovensku. A je odtiaľto alebo z Kysuce. Aktuálne sa bavíme s Tiborom Sahajdom, ktorý trénuje celú zimu, bol v Kenii, s černoškami behal, takže teraz nám ukáže, jak sa to naučil. A uvidíme, či príde Jožo Urbán, Gábu Švajda, ktorí sú naši najlepší bežci. No ale zase, aby sme to približili tým obyčajným ľuďom, tak naozaj ten polmaratón môže byť celkom veľká dávka kilometrov. Tak po 10-kilometrovej trati sme urobili ešte aj 5-kilometrovú trať, ktorá bude vyložené centrom mesta, dve količka, len v centre. Čiže aj tak pre hobíkov, dá sa povedať. Naozaj pre hobíkov, pre ľudí, aby si mohol každý zabehnúť s nami a snad príde nejakých 500 ľudí bežať, bolo by to fajn. Čo sa týka možno športovej časti, tak to je pomerne jasné. Bude to tento rok nejakým spôsobom oživené, možno aj nejakú kultúru a podobne, aby tam ľudia mohli troška stráviť čas. Chceli by sme to tak. Veľmi, veľmi jednáme o veľkej kultúrnej vložke, to znamená moderátorovi. Snad to úplne neurýchlim, ale mal by šoko, Juro Tabaček to chcel moderovať. Tak snad sa to podarí a bude aj sranda. Tak myslím si, že to sa všetci tešíme teda na tohto výborného komika. Hovorili sme o majstrovstvách sveta. Aký možno ty máš ešte pred ďalšou fázou tvojej kariéry sen, ktorý by si chcel v tomto športe dosiahnuť? No je to ťažké, no ja by som chcel samozrejme vyhrávať všetky preteky, kam prídem. A ten najväčší sen bolo by určite buď tú Eiffelovku alebo Empire State Building vyhrať a to by bol naozaj ten vrchol, čo by som bol veľmi rád. Myslím, že by zareagovali v tom momente aj slovenské médiá vo väčšej miere, ako sme sa teda pred reláciou rozprávali, že občas im celkom ten Slovák, alebo teda konkrétne ty vo výsledkových listinách takýchto svetových pretekov ujde. To by si myslím, že by zareagovali. Tak držíme palce, Tomáš, aj celý kolektív televízie Raj, nech to klape, nech to behá. No a ďakujem, že si prišiel porozprávať o veľmi zaujímavom športe, ktorý myslím si, že možno nájde aj ďalších nejakých pokračovateľov tvojich, nielen tu v Žiline, ale teda ďalších fanúšikov. Takže ďakujem pekne. Ďakujem aj. No a priatelia, ďakujeme aj vám samozrejme za to, že ste opäť sledovali našu reláciu. Dnes bol hosťom Tomáš Čelko, extrémny bežec, ktorému držíme palce nielen na majstrovstvách sveta. No a o týždeň pokračujeme s našou športovou diskusiou opäť so zaujímavými hostiami, takže nájdete si čas, tešíme sa na vás. Dovidenia.